zdravie na všetkých, pretože bez vody nie je možné zdravie udržať v poriadku, tak ako ho potrebujeme. Uh, dnes sa chcem vyjadriť k tomu, že čo je asi najväčšou prekážkou, alebo čo vnímam ako najväčšiu prekážku, uh, prečo sa nevieme dostať z tejto situácie, ktorá síce netrvá len 3 roky, ale by som povedal, že vygradovala za tie posledné 3 roky. A myslím si, že je to to, že sme sa naučili a je pre nás prirodzené žiť na úkor jeden druhého. Všetci v niečom klameme seba, všetci v niečom klameme druhých. Či je to cez našu prácu, alebo či je to zo zvyku. Ale to, čo chcem hlavne dnes zdôrazniť a čoho sa to bude týkať, je samozrejme naše zdravie, keďže to je parketa, ktorej sa venujem, pretože takmer 20 miliónov ľudí umrie ročne na tomto svete z dôvodu mozgovej príhody. Ďalšie milióny na vysoký krvný tlak a ďalšie milióny na cukrovku. To je epidémia, to je pandémia, to je jedna obrovská katastrofa a napriek tomu sa tvárime a žijeme ako keby nič. Týka sa to toho, čím som toto video začal, lebo sme ticho, a tým, že sme ticho, tak samozrejme, že potichu súhlasíme s tým, čo sa deje. To znamená, že sa vzájomne klameme, pretože úrady, inštitúcie, podniky, ktoré sa o toto pričinujú, sme obsadili my, bežní ľudia. My už dnes vieme, že to, čo jeme, priamo a hneď pôsobí na našu úžasnú biochemickú továreň, ktorej sme každým majiteľom. A vieme na základe desiatok tisíc prác a štúdí, čo primárne spôsobuje tento katastrofálny stav. Že každý jeden rok úplne zbytočne, predčasne a bolestivo umiera toľko ľudí a bohužiaľ nielen starých, ale aj mladých. Dokonca aj vo veku pred 18 rokom. Je to náš jedálniček, ktorý je plný mesa, je plný živočišných produktov, ktoré z nejakého dôvodu ešte stále nazývame, že sú tradičnými. Len preto, lebo si ich chceme obhajiť. A tie doplňame ešte drasticky spracovanými súrovinami, ktoré sú ochudobnené, nie doplnené, ochudobnené o chemické a syntetické komponenty, ktoré nám spôsobujú extra ďalšiu škodu v tele. Do toho extra pridaný olej, o ktorom nás presvedčili, že je zdravý, tak ho do seba lejeme. Nad, nadmerné množstvo soli, nadmerné množstvo cukru a samozrejme, že úprava, ktorú potom ešte doma podstupujeme, e, robí naozaj svoje. Stá ľudí na celom svete už porozumeli, v čom je problém a prešli jednoducho na celistú rastlinnú stravu, a ja sám patrím medzi nich a osobne mi cez moje ruky prešli stovky ľudí, ktorí zmenou stravacích návykov sa dostali nielen z hrobárovi lopaty, hrobárovi z Lopaty, ale z naozaj závažných zdravotných stavov. Mojimi knižkami alebo prednáškami, článkami som mnohé info, samozrejme získané od profesionálnych lekárov a vedcov, posunul k tisíckam ďalších, s ktorými mnohí napísali, ako výrazne sa im zmenil život. Celistva rastlina strava, teda hovoríme o ovoci, hovoríme o zelenine, obilninách, strukovinách, orechoch, zmenili kvalitu života mne a zmenili aj im. Mnohí sa pýtate, že keď by to tak bolo, tak prečo o tom nevieme všetci a oficiálne? A posledné tri roky si myslím, že ukázali všetkým, že prečo je to tak. Lebo zisky korporácií a jednotlivcov znamenajú dnes ďaleko, ďaleko viac ako tvoje zdravie. A pýtam sa vás, ktorí pracujete v týchto uh, fabrikách, ktorí uh, distribujete lieky a ktorí uh, možno zámerne prehliadate všetko to, čo škodí ľudskému zdraviu. Ako s tým zaspávate? len kvôli tomu, že to živí vašu rodinu, ale na druhej strane to ubližuje mnohým iným rodinám. A na konci aj tej vašej. Kliniku zdravia, ktorú som založil a rovnako aj reštauráciu zdravej výživy sme vytvorili preto, aby si každý mohol ochutnať a vyskúšať, čo to je opäť byť majiteľom vlastného zdravia, a čo to znamená stravovať sa zdravo? To znamená, že mať perfektne vyvaženú stravu, mať všetky živiny, ktoré pochádzajú na tejto planéte z rastlinnej stravy. A to, že dokážeme zastaviť alebo vypnúť takmer každý deštrukčný proces v ľudskom tele, až po tie najťažšie, tzv. nevlíčiteľné, je preukázané. Takmer 20% našich strávníkov a Ľudí, ktorí prídu aj na našu kliniku, tvoria lekári, lekárnici, zdravotnícky personál, prednostovia nemocníc. A nevieme síce, do akej miery sa delia o svoje skúsenosti, ale každopádne im ďakujeme, že robia to, čo robia, a dúfam, že to, čo cítia, im nedá, aby sa o to nepodelili s ľuďmi okolo seba. Lebo to je to, čo bohužiaľ v modernej medicíne chýba. Pretože uh, výživa ako taká bola ohromne v posledných dekádach podcenená a v podstate nikdy nezasiahla do tak dôležitej práce lekárov, akú oni vykonávajú. A ja dúfam, že aj v spolupráci s lekármi budeme vedieť práve cez výživu ovplyvniť zdravie mnohých ľudí. Tento rok sme dokonca začali v našej reštaurácii pani Baklažáni robiť výzvy. Kratšie, dlhšie, teraz budeme začínať druhú, takzvanú veľkonočnú, na 18 dní. A každý, kto aspoň na takúto krátku dobu prekonvertuje na celistú rastlinnú stravu, to znamená, že absolútne vynecha zo svojej stravy živočíšne produkty, obmedzi cukry, obmedzi bordel, ktorý sa nakupuje v krabičkách, v tubách a aj rôznym spôsobom spracovaný. Už za 14 dní sa bude vo svojom tele cítiť tak, ako sa už pravdepodobne dlho necítil. A samozrejme, že všetky tieto veci, ak chcete, si môžete merať, či už so svojimi lekármi, alebo ak to dokážete sami, môžete si sami tieto veci, ako je cholesterol, ako je tlak a podobne, môžete si sami zmerať. Takže toto sú veľmi dôležité veci a ja týmto chcem hlavne vyzvať, učme naše deti múdre veci aj o tom, ich naučme, čo a prečo by mali jesť. Ale nielen po tej stránke výživnej alebo výživovej, ale vezmite ich do záhrady a garantujem vám, že nech im ukazujete ovocie, zeleninu, strukoviny, obilniny a tak ďalej, bude vždy na ich tvárach úsmev. Ale zoberte ich na bytunky, zoberte ich na popraviska živých a nevinných tvorov, kde strieka krv, kde ich zažíva, zdierajú z kože, kde im zažíva, podrezujú krky, kde ich zažíva háču do horúcej vody, kde im horúcimi kliešťami štikajú zobáky, kde ich zažíva háču do mlinčekov. A garantujem vám, že tieto deti budú mať do smrti traumu. Sme pokrytci v tomto smere a pokiaľ ste si to neuvedomili do dnešného dňa, verím, že týmto videom si to uvedomíte a zvedomíte, pretože sa, sme sa stali pokrytcami, ktorí klamú ešte aj svoje deti. Supermarkety sú síce polepené pestrofarebným lákadlom, kde sú obrázky ovoci a zeleniny a nápisy o tom, ako je všetko čerstvé. Ale žiadne obrázky o násilí, o krutosti, o krvi, o nenávisti a o tom, čo spôsobuje na tejto planete vojnu. A o tom je ohromný chov a biznis zvierat, ktoré končia na našich tanieroch, tie končia v našom tele a my končíme s chorobami, ktoré nemajú konca kraja. Každý dnes pred spaním dobre nazrite do svojho zrkadla, popremýšľajte nad tým, čo viete s tým urobiť. Veľmi rád budem, pokiaľ sa spojíme a budeme môcť urobiť nejaký krok vpred. A zamyslite sa nad zdravím seba aj svojich detí. Tak ako vždy hovorím, aj čas, aj energiu máme všetci obmedzenú, rozmýšľajte, ako s nimi naložíte, lebo nikto z nás nebude na veky mladý a plný takej sily, ako keď sme boli tínedžeri. Odpovede máme, dôležité je, ako sa rozhodnete. A to je jedno, či ste rodičia, učitelia, lekári, zdravotníci. Každý by sa mal do tohoto zapojiť. A ja cez spoluprácu so Svetovou špičkou v tomto obore budem napomocný každému, kto prejaví záujem. A našu milú Nitru by som teda rád vyzval k našej 18-dňovej výzve, ktorá sa cez reštauráciu páni Baklažáni začína už 3. apríla. A 18 dní si môžete vyskúšať rastlinnú stravu a potom nám môžete dať vedieť, ako sa po nej cítite, pretože 10 tisíce jedal, ktoré sme u nás urobili a tisícky ľudí, ktoré ich ochutnali, tak títo ľudia sa dostali do stavu, ktorý nemožno inak nazvať len lepší, zlepšený alebo výborný. A jediné, o čo prídete pri tomto spôsobe života, sú vaše choroby, sú vaše zbytočné bolestivé zážitky a zbytočne a predčasne opustené rodiny. A bohužiaľ, mnohí sú svedkami toho, že ich rodiny musia chodiť okolo ich nemocničného lôžka a robiť im servis. Ja dúfam, že tak ako ja, máte aj vy pred týmto rešpekt a že svojim, svojim múdrym prístupom a svojimi múdrymi úvahami urobíte všetko preto, aby ste neboli ďalšou smutnou štatistikou a aby vaše deti, aj keď tu vy nebudete, rovnako neboli ďalšou smutnou štatistikou. Najväčšie epidémie a pandémie na tejto planete ktorú každý deň dobrovoľne konzumujeme z našich tanierov.